Takže situácia vyzerá, že boj je stále otvorený, lebo 15. júla sa vlastne uzatvára kvalifikácia na paralympijské hry. V tenise na vozíku sa updateuje svetový rebríček každý týždeň a v pondelok 15. júla, kto bude do 12. miesta vo dvojhre, tak sa kvalifikuje automaticky na paralympijské hry do Paríža a potom sú ešte možno 4 divoké karty, ale tieto väčšinou dávajú tým štátom z tej prvých 12 hráčov, aby mohli odohrať štvorhry. Takže hovorím, kvalifikácia je ešte otvorená a mňa ešte čakajú 3 turnaje, momentálne som 14. na svete, takže sa v tom kruhu okolo pohybujem, no len uvidíme, jak to na konci vypáli. Ste pripravení na ten finish, ktorý určite bude veľmi ťažký? Ja som pripravený vždy a na všetko, takže aj tento finish beriem ako výzvu. Keď sa podarí, tak sa podarí, ale musím ísť s tým pocitom, že som urobil maximum. Keď sa nepodarí, nachystáme stratégiu na ďalšie výzvy v živote, ktoré prídu aj v tenise.